Hello, this is Lady Gaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. I miss you. Happy birthday to you. I was there. I'll leave my lipstick print on this glass for you. Takže Radko, chcem ti poprať všetko len to najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa šťastia, zdravia, veľa lásky a hlavne veľa správnych rozhodnutí v živote a veľa správnych krokov. Proste si ten najlepší človek, naozaj zábava, sranda, spolu keď sme, tak to nemá chybu. A dúfam, že to spolu pekne oslavíme. Strašne moc ťa ľúbim, si ten najlepší človečík a som strašne šťastná, že som ťa mohla spoznať. Takže ešte raz všetko najlepšie a strašne moc ťa ľúbim. Ahoj Rádko, všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby sa ti splnilo všetko, po čom túžiš. Veľa zdravia, šťastia, lásky a všetkého, čo si praješ. Ľúbim ťa. Ahoj. Rádko môj krásny, prajem ti k tvojim narodeninkám veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky, veľa pokoja a veľa príležitostí k úsmevu. Mám ťa veľmi rada, ľúbim ťa, veľmi si ťa vážim a dúfam, že to čoskoro oslavíme. Ľúbim ťa, láska. Ahoj Radko, prajem ti všetko len to najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravíčka, šťastíčka a lásky, aby sa ti splnili všetky tvoje sny a aby si mal stále len úsmev na tvári. Dúfam, že sa čoskoro uvidíme v Anglicku a poriadne to oslav. Ľúbim ťa veľmi. No tak všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, šťastia, veľa lásky a veľa úspechu ti prajeme z celého srdíčka my dve. Ty naša hviezda Lady Gaga. Happy birthday to you! Takže Radinko, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky. Nech sa ti splní všetko, po čom túžiš. Nech si stále šťastný a taký skvelý ako doteraz a obklopený tými najlepšími ľuďmi. Som strašne šťastná, že ťa poznám a ďakujem ti za všetky naše zážitky, trapasy a podobné veci. Dúfam, že budeme mať príležitosť toto tvoje narodeniny zapiť. Pá, ľúbim ťa. Ahoj Radko, takže dneska je ten tvoj deň D, deň, kedy môžeš všetko. A vlastne ty to môžeš vždycky. Tak som ti chcela popriať to najlepšie. Hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, aby si vyhodil zo života ľudí, ktorí ti iba ubližujú, pretože ty môžeš naviac. A aby si našiel prácu snov. Moc ťa ľúbim a už sa neviem dočkať, kedy sa v decembri stretieme a poriadne to odpalíme, nielen raz, takže sa priprav. A co bych ti asi ešte tak mohla žiť? Ľudí si vožať čunka fleky. A ešte by som ti chcela zaspiať, lebo ťa moc ľúbim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Radko. Happy birthday to you. Ľúbim ťa. Už sa táčí, no? Tak, Rodomír, no všetko najlepšie k tvojim cvajnci, double, aby si bol zdravý, spokojný, aby ti nejebalo od šuhajov z Pšahy. Všetko naj... Nazdar.